Počúvate iné z doucha. Komentáre, ktoré ste si nestihli prečítať. Slovensko dáva nám zdy zamestnancov štátu najviac vo V4 a viac ako priemer Európskej únie. Komentár napísal Radovan Ďurana ako blog SME 18. júla 2024. Od mikrofónu vás pozdravuje Ina Sečíková. Súčasný proces vyjednávania o zvyšovaní platov zamestnancov štátu treba vnímať aj v kontekste medzinárodného porovnania. Slovensko vydáva na platy najviac v celej V4 a to nielen ako podiel na celkových výdavkoch verejnej správy, ale aj ako podiel na HDP. V týchto porovnaniach dáva Slovenská republika viac, ako je priemer Európskej únie. Ešte v roku 2015 predstavovali platy verejných zamestnancov takmer 9 Slovenského HDP a zhotli skoro 20 verejných výdavkov. Minulý rok to už bolo 11 HDP a 23 verejných výdavkov. Tento vývoj a postavenie Slovenska v spomenutom porovnaní nie je prekvapením. Počet zamestnancov verejnej správy v posledných desiatich rokoch neustále rastie pribudlo 47 tisíc zamestnancov, čo je nárast o 10,5 To sa pochopiteľne prejavilo aj v raste celkových nákladov na mzdy zamestnancov štátu, ktoré sa v uvedenom období zdvojnásobili. Príčiny tohto vývoja sú stále tie isté: neefektívna digitalizácia, skostnatenosť a neefektívny manažment verejného sektora a predovšetkým množstvo zbytočných úloh, ktoré zamestnanci verejného sektora musia vykonávať. Rast výdavkov na mzdy sa prejavil aj v silnejšom raste priemernej mzdy vo verejnom sektore ako v súkromnom sektore. Podľa odhadov Makrovýboru ministerstva financií by mala byť priemerná mzda v tomto roku vo verejnom sektore vyššia o 279 eur, teda o 19 než v súkromnom sektore. Požiadavka odborov na zvyšovanie platov predstavuje podľa ich odhadu 1,5 miliardy eur. Išlo by teda o 11-percentné medziročné zvýšenie mzdových výdavkov. Nárast výdavkov na mzdy je v kontexte uplynulého zvyšovania platov, poklesu rastu inflácie, medzinárodného porovnania a predovšetkým rekordného deficitu verejných financií neospravedlniteľný. Z pohľadu udržateľnosti verejných financií, ale aj kvality verejných služieb je potrebné pristúpiť k znižovaniu počtu zamestnancov štátu, a to predovšetkým pomocou znižovania množstva činností, ktoré tento sektor vykonáva. Takto získané úspory by mali byť použité na znižovanie deficitu štátu a čiastočne na selektívne zvyšovanie miest vo verejnej správe, napríklad tabulkové mzdy pod úrovňou minimálnej mzdy. Vládny návrh na poskytnutie jednorazového 500-eurového príspevku by predstavoval v budúcom roku dodatočné náklady 200 až 250 miliónov eur. Je to výrazne menej nákladné riešenie ako požiadavka odborárov a jeho financovanie by bolo možné pri znížení počtu zamestnancov štátu o 1,4 Vzhľadom na nedostatok zamestnancov na trhu práce a nízkej miery nezamestnanosti nebol nikdy lepší čas na prepúšťanie vo verejnom sektore ako dnes. Najhorším prístupom k riešeniu súčasného sporu o platy by bolo zvyšovanie platov financované zvyšovaním daní. Väčšinu dodatočného daňového bremena by musel zaplatiť súkromný sektor, čím by sa spomalil rast ekonomiky a ešte viac zvýšil rozdiel v platoch súkromného a verejného sektora. Daňoví poplatníci by tak museli viac prispievať na nízkoefektívne verejné služby. Tento článok je ďalšou zo série správ INES upozorňujúcich na priestor na šetrenie vo verejných výdavkoch, ktoré by malo predchádzať prípadnému zvyšovaniu daní. Všetky komentáre tejto série uverejňujeme pod hashtagom Zdane nie.